Ahoj, chceš prevádzkovať verejne dostupný Linuxový server a ešte nevieš, ako zabrániť najčastejším útokom? Alebo potrebuješ pridať na server prístup niekoľkým používateľom a nevieš, ako im povoliť niečo, čo môže robiť len sudo, ale zároveň nechceš, aby mohol ako sudo robiť všetko? Volám sa Jan Kuna a sprevádzal som vás už 6 Linuxovými kurzami a teraz je už ten správny čas na pokročilejšie ukážky, lebo pravdepodobne máme, alebo ak nemáme, tak čo skoro budeme mať, nejaký server aj verejne dostupný a asi si ani neuvedomujeme, čo sa tam deje. A keďže nemôžeme byť v logoch nonstop a hľadať, či sa na serveri deje niečo podozrivé alebo nie, tak si to trochu zautomatizujeme. Čo sa teda v tomto kurze naučíte? Na začiatok sa naučíte používať vSudo ako nástroj, s ktorým môžete efektívne limitovať sudopráva pre konkrétnych používateľov, a následne si vyskúšame používanie sieťových nástrojov ako Netcat, TCP Dump, IP Tables či Fail to Ban. A to všetko preto, aby sme si spravili server a služby o niečo bezpečnejšími. Tak na čo ešte čakáš? Poď do kurzu, pretože záškodníci nečakajú a čím skôr si týmto kurzom prejdeš, tým skôr sa budeš vedieť efektívne brániť.